Mesto Holíč má v pláne vybudovať cyklistickú dopravnú trasu, ktorá by spojila spoločnosti Iceman Automotive Slovensko a Šefler Skalica. O tejto téme rokovalo na Mestskom úrade v Holíči valné zromaždenie Združenia obcí Cykloeko, ktorom majú zastúpenie samozprávy Holíča, Skalice, Kátova a Vrádišťa. Zhruba pred dvomi mesiacmi mesto Holíč bolo nositeľom grantu vo výške 37 500 eur od Trnavského samozprávneho kraju, kraja na financovanie projektovej dokumentácie cyklochodníka toho hospodárskeho, ktorý by mal spájať dve najväčšie fabriky tu na území mesta Holíč a Skalice, to je Icemanesero a Ina Schaeffler. S tým, že táto projektová dokumentácia by mala slúžiť na túto kompletnú cestičku alebo cyklochodník, samozrejme, samotné financovanie tohto cyklochodníka by bolo z výzvy Ministerstva dopravy. neskôr sme sa dozvedeli, že obce, cez ktorý katastér tento cyklochodník ide, to znamená v Rádište a Kátov by boli neoprávnení žiadatelia, alebo niekedy, to bolo v rokoch 2002 až 2006 za druhej Zurindovej vlády, sa schvaloval, vypracovával a schvaloval register oprávnených žiadateľov, kde zo skalického okresu je iba skalica, holíč a gbeli my sme oprávnení žiadatelia iba tieto tri spomínané mesta, tak z toho dôvodu bolo e, ustanovujúce valné zhromaždenie e, občanského združenia Cykloeko, ktorého členovia sú mesto Skalica, Holíč a obce Vrádište Kátov. Taktiež budeme žiadať na realokáciu týchto finančných prostriedkov z mesta Holíč na toto občanské združenie Cykloeko so spomínanými komunálnymi subjektami aby sme potom mohli byť my uprávnený žiadateľ, to znamená toto cyklo Eko a hlavne tie mesta Holíč a Skalica na tú alikvotnú časť finančných zdrojov na realizáciu tohto cyklochodníka. Válne zromaždenie Združenia obcí Cyklo -Eko na svojom zasadaní okrem iného rozhodlo o podaní žiadosti na Trnavský samozprávny kraj o realokáciu účelovo viazaných finančných prostriedkov vo výške 37 560 eur. Obce Vrádište a Kátov tieto budú financované z prostriedkov samozpráv Trnavského samozprávneho kraja. Už tento rok sme sa rozhodli uvoľniť finančné zdroje vo výške, myslím, že to bolo 4,5 milióna eur. Urobili sme my zo Záhoria také veľké gesto v prospech okresov na južnej zemi, to znamená Galanta, Dunajská streda, pretože oni mali vypracované komplekt projektové dokumentácie a tie prostriedky proste by sme už z tohto rozpočtu v tomto účtovnom roku 2017 my tu zrealizovať nemohli. Časový harmonogram a praktická realizácia plánovaného projektu bude závisieť aj od vyjadrenia dotknutých orgánov. Ten úsek cyklochodníka holiť cez tieto dve obce do Skalice ide aj cez určitý vodné toky a je tam nutné robiť projektovú dokumentáciu aj na premostenie. O toto bude nielen drahšie, ale aj zložitejšie. A samozrejme ešte do toho musíme aj počítať, dúfam, že bude kladné stanovisko Železní Slovenskej republiky, ale skorej sa nechceli vyjadriť, než, nebude, než bude hotová projektová dokumentácia. Tak najprv ju urobíme v takom úspornom režime, aby, sme sa, aby sa nestalo, že zaplatíme za projektu dokumentáciu tých 37 tisíc čosi a oni povedia tak vážený, tu je ochranné pásmo v takej a v takej dĺžke alebo v takej šírke, tu to nemôže byť, no a bude to postavené všetko na hlavu. Samozrejme, nebude to len o prepojenie týchto dvoch fabrík, ale bude tu prienik aj na stávajúce cicholchodníky, čo sú v Skalici a v Holieči, smerom na zámok a na hrádzu, ktorá ide po pririeke Morave. Čiže bude to mať aj, bude to mať aj ten e, turisticko-cestovateľský rozmer.